sestry. Jsem měl spolupracovat s mou bratom, který byl vlastně bratom karmelitánom, který mě pozvali, on se taky zbožný, aby jsem se já trošku nabral té zbožnosti od nich, a je hlubky a tak dále, to se vezi, jako tak mi trošku tak máme čo robiť, pohľadávame. Keď som prišiel tu, tak som si veľmi dlho študoval ten obraz, trošku zozadu, potom som zase vyžiel, zase som sa skrý pozeral som na ten obraz, že čo mi má povedať, po ten svetlý rozsev, a keď som sa aj pripravoval, aj pre vysokú školu ako sprem, tak o svetom ja povoril charakter, to mužovi som mal povoril, takže je to také náročné povedať. Tak som si prvú otázku položil, čo svetlý Jozef má dnes mne povedať. Aj prečo som povedal na svetu Jozefa, je veľmi pekný na tom obraze a tak som bol jednej deti, ja som kázal a hovoril, že tak chlapi boli na jednej strane, že to na hore tak pozerali na mňa a ja som zase na nich pozeral na svetu Jozef tiež. A tak sa dozeral na nich, že vlastne čo by tomu čo svetému Jozefovi, tak som hovoril, že či by každým sme niektorému chlapovi dali ľadíju, no neviem, čo by povedal. Hej. Keby sme niektorému chlapovi dali a tak ho odsudili z hora dolu, tuto je svätý Jozef, tiež čo by povedal. Ako ma oddelili, asi som čudný. Ono, že svätému Jozefovi sme mali dať slivovicu alebo husklárku. Hej, tak normálne, keď sa tak človek uvažuje, alebo normálny chlap robí kolo domu, on sa takisto stará, tak som si kladol otázku, svätý Jozef, povedz mi, čo mám o tebe povedať? A tak som meditoval a uvažoval, tak svätý Jozef, poprvé, ty nenosíš žipci, nenosil rifle ako ja. To nenosil. Nemal mobil ako ja. Nemal počítač tak ako ja. Nechodil na aute, ale chodil na somárovi. Jednoducho robil, čiže bol muž v pravom slova smysle, čiže nemal niektoré veci, ktoré máme my a predsa po 2000 rokov má nám čo povedať tento svet. A práve Jozef isté, že si neoblieka rifle, ani nesadal do moderného auta, nemal počítač, ale ako bolo krásne čítané dnes evanjelium, bol to muž spravodlivý. A keď som si slovníku pozeral vlastne pre, čo to znamená byť spravodlivý, znamená žiť v súlade, čo je priame, správne a zodpovedné. A už sme hotoví chmoty. No. Čo je správne, dá sa povedať priame a čo je vlastne aj zodpovedné. A potom ďalšia poznámka bola ten, čo si nepoškodňuje život modlami. A tak som uvažoval medzi svätým Jozefom, ktorý bol spravodlivý a medzi ostatnými chlapmi, ktorí sme my, medzi ktorých sa rátam a ja so všetkými hriechami svojej mladosti aj doteraz, tak mi vychádza napríklad neponižovať druhých chlapí. Koľko razy urobíme tak, že tak odflinkeme niekoho, povieme doma, v rodine, čuž, daj pokoj, neotravuj. Priamy chlap ochraňuje nevinného. Poznáme to veľmi dobre z roboty, ako si vieme chrániť nevinného, ako vieme na seba kýdať. To som 18 rokov robil, tak človek veľmi dobre vie, ako sa správame v robote. To som bol minulé tiež kázať jednej dedine a som stretol bývalého kolegu, to je ako svetec bol tam. A keď som ho poznal v robote, to ako keby nebol, nechodil ani do postola. A reku, jak sa vieme premeniť? Jak sa vieme veľmi premeniť? V kostole sme nábožní, hlbokí, dokonca skloníme aj hlavu pred pánom, ale keď máme v robote vydať svedectvo spravodlivého muža, ťažko nám je. Dáva chlieb hladnému. A práve muž spravodlivý je muž, ktorý vlastne má otvorené srdce pre dobro. Najvyššie ešte nestačí byť vás spravodlivý, ale aj charakterný. To nie je žiaden luxus. A teraz poďme si tak povedať, na čo je naviazané dnes naše srdce? Chlapské, o chlapok hovoríme. Žena by ste vedeli, ako to nás upraviť trošku, dobre? Ako o chlapok. Dnešné srdce muža je skutočne dotročené. Ja často rozprávam vysokoškolákom, aj chodím aj teraz v Bratislave, že oslobodiť srdce človeka, muža dnes je veľmi náročné. Tých ponúk je toľko, že jednoducho nie sme schopní sa osloviť. A čo nás tak zotročuje? Jozef bol slobodný, spravodlivý. Dnes zotročené srdce alkohol. No je to problém. Či je
kažem, som sa vrátil do spovedania, lebo som doteraz spovedal v bazilike a prišiel som tu, ale práve som rozmýšľal celý čas, že aké to je vlastne ťažké ten alkohol. Ďalšia vec, egoizmus. Keď sa ma pýtali po voľbách, pán Bardeve, že čo poviem o voľbách, pánok tygrú egoizmu. Chceme si dokázať. A tam si ukazujeme, že sme slabí chlapi. Ďalej, krik v rodinách. Často, keď nemáme argumenty, keď nemáme pokoja, kričíme. To je to naviazané srdce. Pornografia, ktorá ničí súčasných chlapov. Nechcem akože o tom hovoriť, ale počítač, kde sa nevieme otrhnúť. Čiže muž, ktorý vlastne chce dokázať za každú cenu, že je muž, chlapca mu sa to nedarí. Stretávam sa veľmi s chlapmi, že aké prípady sú. Mal som vo Višňovom vlastne aj stretnutie s mužmi. A to bol taký zázrak viery, ako sa v druhom čítaní čítal. Jožko Magin mi hovorí, že mám tiež biskupov poslal, že som bol v Londýne, že chod za plnom a opýtaj sa, či by neprišiel. Ja som hovoril, keď piatí chlapi prídu, bude dobré. A ja mu bol, a keď som došiel tam do toho Višňového prížine, tak bolo 8 hodín ráno, keď ja by mal začať slávnosť prázdny kostol. Prúse, kuľač navarený, pivo pripravené a prázdny kostol. Ježko sa ma pýta, že čo budeme robiť? Neboj sa, čo tam napísané? Po 9. sú ranné chvály. Pôjdeme na ranné chvály, budeme pokojne na ranné chvály sa modliť, pomodlíme sa ich dvaja zastúpených chlapov. Takže nebude sa nič diať pokojne. Z gulášu si trošku dáme a zbytu dáme pre chudobných. Takže sme prišli sme na 9. na plné, zazvonili sme. Jožko napočítal 120 chlapov na začiatku. Bolo taká nádej, bolo, že niektorí tam ešte aj budú. A keď sme skončili rádne chvály, bolo 1270, aby ich natočili. Keď bola sveta omša, keď spievali toľký chlopy, tak som sa bál, že nepadne vlastne omietka. Že aj chcú dnes oslobodiť svoje srdce a jednoducho chcú aj byť ozaj spravodliví. Len im tom treba pomáhať, ako o tom stále hovorím. Chlapi by mali viac byť v kostole ako ženy. Ktorí ste postali, ste správni chlopi. Nie, že by sa skládali, kde ste nedostanete peniaze ani prémy, ale je to tak. A práve tam sa ukázalo, že ten správny chlap, ktorý chce dnes vlastne milovať, chce vlastne byť taký upravený otec, nesmie sa báť Krista. Tak som aj potom aj tým chlapom, čo som tam bol, aj vysokoškolákom teraz prešiel, hovoril, že prvá taká základná vec, ktorú by sa mali chlapi učiť, je múdrosť srdca. Múdrosť srdca je vás takých, aj vôbec, aj ženy, aj všetci, ktorí sme tu. Ale nie vzdelanie, pozor. Ale múdrosť srdca, dneska máme strašne veľa vzdelaných ľudí, ale sprostých. Na rovinu poviem. Máme veľa, preto som nazval, použil slovo sprostý, aby sme to oddelili. Lebo nevedia, čo je pravá ruka, čo je ľavá ruka. Čo je muž, čo je žena. Tí tzv. Vzdelaní to už majú gender, tú ideológiu veľmi presne pomiešanú. A že nie sme múdri, to ma presvedčilo aj keď som bol vlastne v Londýne, býval, žil, tam bol hotel pre psi a mačky. Hotel pre psi a mačky, to je teda strata zdravého rozumu a úsudku. Bol plný mačiek, psov, elegantne zariadené, čisté, sluhovia, hodinka, keď mal išiel psom. A 100 metrov ďalej boli Ukrajinci, ktorí spávali pod mostom. Aj na človek. Máme za chvíľu, budeme meditovať. A to sú vzdelaní ľudia, ktorí budú v Európu, ktorí vlastne chodia po svete, ale dáme prednosť psom pred človekom, ktorý bol stvorený na Boží obraz. A preto základnú myšlienku, ktorú by som veľmi rád zvestoval, že svätý Otec presne vedel, čo má robiť. Mal múdrosť srdca a počúval Boha. Čo mu Boh povedal, bol poslušný tomuto Božiemu hlasu. Druhá vec, byť múdry. Dnes miešame všetko, hrach, ocot, rýžu, všetko dokopy. Dnes už neexistuje rozdiel. A ja som zase, aj keď som mladým hovorím, my musíme jasne definovať rozdiel medzi mužom a ženou. Len vtedy budeme krásni a vtedy budeme priťahovaní, keď sa budeme vidieť tieto rozdiely. Keď muži budú mužmi,
А жени, жена, ja som to stal v Londýne, som išiel do školy, ja som bol taký rozrušený, som skočil do jedného autobusu. Prídem tam a tam nagelovaný, navoňaný. Nechcem ho povedať bielia, ale sú to boli. Tak som vystúpil na prvej zastávke, lebo tam som nevedel byť. Musíme cítiť tento rozdiel, lebo pretože len vtedy, keď budeme cítiť tento rozdiel, môžeme navzájom sebe pomáhať. Pravá múdrosť spočíva schopnosti nie štúdiu kníh, ale ako svätý Ján z kríža hovorí, prostredníctvom kríža pochopiť mnohé veci v našom živote. A teda Edita Štajnová pekne hovorí, pri pete kríža sa naučíme všetky veci. A veľmi často odporúčam pri spovedi, aj svetci to mali, aby sme sa dívali dlho do Božej tváre, na kríž. Do tváre Ježiša, ako trpí. Tam sa priamo naučíme milovať vlastne, to je pre mňa Boh, to je pre mňa bližný. Čiže pravá škola lásky, ako sa Salesian to hovorí, je pri pete kríža. Nie na univerzite, ani na Gregoriáne, ale tak, ako tu mali svetci počúvaní prostredníctvom kríža. Potom druhá vec, tretia vec, ktorú by som chcel povedať, chlapi, naučíme sa správne užívať moc. Všetci chceme byť veľký, silný, mať moc v rukách. Chceme si dokazovať. Základným problémom muža je byť mocný a ukázať svoju moc. A tá nás môže zabiť. Veľmi často uvažujem o tom, že vlastne, čo robí chlapa najviac chlapom? Jak som ešte tej generácie, ktorá sa učila, jak zakaľala stane. To si poznáte, nejako zakaľila oce. Po rusky si sa to učili. Učili sme sa majakovské, ako sa vlastne ovládli iný členin, hej. Mne niezne zástavu pred proletariátom a niezvo roztrhnutý ako prapor, to som naši učil. Že keď je to práve naučiť sa ozaj niesť to srdce, dá sa povedať, pokorné, skromné srdce. A svätý otec veľmi často teraz opakuje František, sila muža spočíva v čom? Nie, my to nevieme. Ja to sám neviem. Ja sa to sám musím učiť. Byť nežný, to neznamená byť slabý. Byť milujúci, neznamená byť slabý. Byť milujúci, viete, koľko tak vám mladých ľudí povie, keby mi aspoň raz otec ruku položil na plece. Keby mi aspoň raz môj otec bol povedal, že to viem urobiť. Keby mi aspoň raz môj otec zastal, alebo povedal, že ťa potrebujú. Peňa. Povedal sa, kráľ svätý Jozef a s Máriou, krásne, hľadali Ježiša. Keď sa dieťa stratí, hľadajú. Dnes ako by dieťa nikomu nechýbalo. Práve to je úloha. Moc otca spočíva v láske. To je taká ťažká vec. Často hovorím o tomto. Ja som taký pyšný človek. Ja mám s tým problém. Ja som strašne chcel byť mocný. A mám tých 100 kg. Strašne som chcel byť mocný, ale Pán Boh mi ukazuje cez to, že tá sila lásky je o mnoho silnejšia. A to mi tak teraz často sa tak opakujem, že láska je úžasná vec. To je ten básnik rakúsky, ktorý tak raz hovorí, že prišiel vojak z vojny. Čo znamená láska aj matky, aj otca, aj Boha. Išiel na cintorín a ku hrobu svojej matky vracal sa z frontu, zamazaný, roztrhaný. A práve tam išiel ku hrobu svojej matky a hovorí, že tento, čo má na starosti cintorína, čo to povie, správca cintorína, mu hovorí, tam máte pokladnú matku, tak kladne odpovedá. On tak stojí, ten vojak, lásku nemôžu pochovať do 2 metrov hliny. Silná veta. Lásku otca, lásku matky, lásku Boha nemôžu stratiť. Láska nie je do hliny dána. Láska je tá pravá škola lásky, dá sa povedať, ktorá nás privádza k jemnosti, citlivosti a poznaní. Ďalšia vec, ktorú by som tak veľmi chlapom rád odporúčal, aj mladým som odporúčal, aby sa chlapi stali duchovnými otcami svojich rodín. Ďalšia taká ťažká vec, chlapci,
na vysokej škole povedali, že otá, to je bardzo ťažké. To bardzo ťažké, čo to my máme robotu, máme počítače, my máme strašne veľa roboty. Ale my duchovný vodca všade, v posteli, je duchovný vodca pri stole, my duchovný vodca v robote, keď vychovávame synov, keď vychovávame vnúčatá. Vychovávame, pretože v cirkvi vidíme čoraz väčší problém, čoraz viac žien. My sa musíme skutočne naučiť byť podobne, aby do kostolov sa vrátili chlapi ako na normálnu vec, aby sa nepozeralo na normálnych chlapov, že sú mimo, že sú pod papučou. Aby vyumiete Ježiša. Čiže nám sa treba vrátiť tomu, že muži nesmú utekať z toho duchovného života. To by som veľmi rád bol, keby sme sa naučili modliť ruženec. Keď sme chodili na krížové cesty. Keď sme pravidelne chodili do kostola. Keď sme často brali sväté písmo. A keď sme sa nehanbili aj cez týždeň zajsť do kostola. To opäť to hovorím chlapom, aby si nemysleli, že sú mimo, sú to správne. Chlap musí byť aj náročný, žena nechce slabého chlapa. Je to tak, že nechcete slabého chlapa, za žiadnu cenu. Chlap nesmie byť nejaký boženštelý. A práve to, keď čím chlap je viacej chlapom, tým viacej sa žena cíti čo? Istejšia. Znáte sa vrátim na svätého Jozefa. Svätý Jozef nebol hoci kto. Nebol hoci kto. Ja sa pozerám na ten obraz. Ja keď tak rozmýšľam nad ním, že on musel mať riaditeľné zoročky. Lebo keď sa vedel čítať asi plány, keď bol staviteľ, je to tak? Nebol byť hoci kto. Musel vedieť zabezpečiť, musel byť RTZ. Čiže technické zabezpečenie musel urobiť továrnu a tak ďalej nákup, aby mu to vyšlo. Je to tak? Je. Keď chcel starať niekomu dom alebo robiť niečo, musel presne vidieť, čo chce urobiť. Bol šikovný? Bol. Čiže to nebol nejaký tučko. A bol to chlad pravom slova, čo? Zmysel. Vedel sa dobre vyznať geografii. Keď išiel do Egypta, vedel tá cesta, kade tá cesta, čo? Vedie. Nezabudol. Bol to človek, ktorý asi vedel komunikovať. Viete, moderný chlap. Nenosil rifle, ale presne mám tie vlastnosti, ktoré sú potrebné, ktoré ani dnešní chlapi, čo? Nemajú. To som chcel dostiť. Aby sme si nenamýšľali, že sme aký pokrokový, to, a zase trošku odpočím, keďže sme mali tú školu, a študenti pozreli na to, čo nám niekto chce povedať, ako ja. A on ťa pozerali po mne, že čo to takýto ujo príde a hovorí. A ja im hovorím, keď vy budete také ako my, tak potom sa budem s vami rozprávať. Prečo? Dobre, každý si myslí, že mladý človek je hneď pokrokový, moderný. A hovorím, Steven Jobs vlastne bol o deň mladší ako ja. On založil počítačovú spoločnosť Apple. On vymyslel čo? Počítače. On vlastne dal, naša generácia vymyslela na tento taký zaujímavý trik, ktorý mladí radi sedia pri počítačoch. A tým vysokoškolákom hovorím, a vy ste sa naučili držať iba myš. Keď vy sa naučíte, keď vy niečo nové vymyslíte, potom sa budem s vami rozprávať. Naša generácia ide sa čosi, čo vy aj na to nemáte. Tak preto s úctou našli všetká. Nás radu zistili. A viete, aj chceme odsúdiť všetko, aj svetový Jozef. A že, čo on nám môže povedať, čo ten, čo nenosí rifle? Rozumný chlap. Jasne mysliaci, rozdeľujúci, cítiaci, milujúci. Duchovne zrelý. Počúval Boha. To je hlavná úloha mužov. Počúvať Boha. Nekračné reči. Ani to nevieš za to. Pretože našim hlavným duchovným poslaním mužov je chrániť ženy pred nimi samými. Ha. Čo robil svätý Jozef? Chránil panu Máriu. A preto máme, dnes hovoríme, že máme feminizmus.
Славный феминизмус, да, кстати, в Лондоне, если люди там ставили, где один мозг, они не доставали. Так заповадили, что они доставали, а мусили это доставать фирме. Через практику, ну, не со смеем, а это доплачу. A práve toto, že my hneď, že by sme budovali feminitu, krásu ženy, svetoženy, ale my budujeme odpor, odboj. Sa chceme vo všetko vyrovnať čomu? Vlastne. Keď ma teraz počúvali tie médiá, aby mi dali. Takže, to sa tu uvedomí. A práve to správny chlap, on chránil Máriu. On ju asi veľmi ľúbil. Mal rád. Chránil Ježiša. Stará sa o rodinu. O svetom Josefovi nikde nie je napísané, že by chodil do krčmy. Takže chlapi, ak sa vzor svetového Josefa, musíme to skutočne rozvíjať, čo učiť. A čo najkrajšie skutočne je, že chcel počúvať Boha. Urobil len to, čo Boh od neho žiadne. Po svetom písme to napísané. Ja viem, sa mu aniel, neboli sa vzdiať, jak Máriu za manžel, počúval Boha. Počúvať sa mala ísť do Egypta. Zobudil sa v noci a Egypta na Nemos. Človeka po noci zistiahne. Stál a išiel. Vrátil sa naspäť. Bol poslušný, rozmýšľal, uvažoval. Bol to chlap, pravom slova zmysel. Nebol to mačo. Viete, čo to je? Frajer. Napudrovaný, namaskený. Ktorý dnes letiel. Nemusel si dokazovať svoju silu cigáru. Nemusel si dokazovať svoju mužnosť 3 mm strniskom na tvári. Po všetkých hriechy hovorím teraz chlopské. Aby sme si to dobre zapamätali. Nemusel ísť do krčmy, aby tam od Joža dostal poklepanie po pleci. Aby nemusel počúvať od druhých, ale od Boha. Ty si muž spravodlivý. Keď sa sami chválite, za nič to nestojí. Za čo stojí pochvala za 3,5 deci? A ty ješ do krčmy, aby ten Jožo pochválil za to, že si bol dobrý. A preto veľkým darom svätého Jozefa bola pokora. Poslušnosť Bohu, poslušnosť Bohu dielu, alebo poslušnosť tomu, čo mu určil Boh. A preto svätý Jozef máš čo povedať? Koci nenosil rifle, nemal mobil, ale bol muž charakterný. A to dnes hľadáme aj vo vláde, nemáme charakter. Dneska sa názory zmenia raz, dva. Dneska nie istota, práve veľmi dobre, že slávia naši bratia tento sviatok, že muž charakterný. Svätý Jozef z tých ľučí neoslavoval svoje meno. Jozef celý život prežil v práci, v tichosti a mlčati. Jozef pozná hodnoty bez toho, že by o nich hovoril. Ale on ich žil čo? Žil. Celkom tak jednoduché. A nakoniec oslobodil sa od ustálených noriem a ostal vždy počúvajúci a verný Bohu. Amen.